Literárna fantastika prebýva momentálne na Slovensku z nadmerného stále okrajový žáner. Dnešný knižný typ pochádza od zakladateľa vedeckej fantastiky na Slovensku a súčasne jedného z významných tvorcov literatúry pre mládež. S menom autora vedeckej fantastiky Jozefa Žarnaja sa spájajú dve kultové knihy pre mládež zo začiatku 70. rokov. Tajomstvo dračej steny a Diablova planéta.